Dobrý deň, vítajte pri našej prezentácii projektu pre špeciálnu genetiku 3. Na tomto projekte som robil ja, Vladimír Knapec, a spolupracovali so mnou Denisa Čerešňáková, Dobrý deň. Laura Exová Zdravím. a takisto aj Ivana Hlavenová. Bohužiaľ, Ivana Hlavenová je momentálne v zahraničí, tak sa vám pokúsime náš projekt priblížiť len my traja. Takže začneme rovno prvou úlohou. Naša skupina teda pracovala ručne, hádzali sme kockami, použili sme na to Google generátor kociek. Týmito kockami sme zisťovali, či sa jedinci skrížia, týmito sme zisťovali, či vznikne mutácia a v ktorom lokuse, a týmito kockami sme vyberali, ktorí jedinci sa skrížia. Následne sme tieto kríženia zaznamenávali na papier, kde sme do tabuliek vpisovali jednotlivé generácie a jedincov, a kde vidíme, že tam, kde vznikla mutácia, sme dali krížik a ďalej sme pokračovali. A z týchto tabuliek sme to potom spracovávali v Exceli. A teda v Exceli sme spracovávali úlohu 2a, kde sme mali teda zistiť a porovnať frekvenciu alely 1 pri alternatíve A a B. Vidíme, že táto frekvencia bola oveľa variabilnejšia v alternatíve B, avšak čo je zaujímavé, že v alternatíve A sa alela 1 v lokuse je aj zafixovala, pričom v alternatíve B k fixácii alely 1 nedošlo, aj keď sme to teda očakávali. A v úlohe 2b sme potom porovnávali počet štetín, a teda to, ako vidíme, tak oveľa viac ich bolo v alternatíve B, a rovnako ako v predošlej úlohe aj v tomto prípade bola alternatíva B oveľa variabilnejšia ako alternatíva A. Takže v úlohe 3 sme sa vlastne pozerali na mieru diverzity v lokusoch A až E pre obe varianty. Teda môžeme na grafe vidieť, že populácia B je oveľa variabilnejšia, pretože je tam viacej jedincov s vyšším počtom štetín. A vlastne v úlohe 3b sme sa teda pozerali na lokusy F až E tiež v oboch populáciách, a taktiež môžeme vidieť, že populácia B je tiež variabilnejšia, pretože opäť tam máme viac jedincov s väčším počtom mutácií. Tak v štvrtej úlohe sme sa vlastne mali zamyslieť nad tým, čo sa stane s mutáciami v jednotlivých alternatívach. No, čo si my myslíme na základe toho, čo sme videli v našich výsledkoch, tak v alternatíve A pre lokusy A až E nedôjde k fixácii, pretože sme videli, že tieto mutácie sa nám veľmi často strácali, a ak aj vznikli, tak sa nepreniesli do ďalšej generácie. Avšak pre lokusy F až E, ako sme videli na grafe, tam dokonca došlo k fixácii jednej alely, takže predpokladáme, že keby sme pokračovali v tých generáciách ďalej, došlo by k fixácii aj ostatných alel, a v prípade, že by bola vyššia miera mutácie, tak predpokladáme, že sa to stane rýchlejšie, avšak musíme brať do úvahy aj to, že môže nastať, a to sa stalo aj v niektorých prípadoch, k reverznej mutácii, ktoré tieto reverzné mutácie môžu spomaliť fixáciu, a v alternatíve B predpokladáme, že tieto mutácie aj v prípade lokusov A až E, aj v prípade lokusov F až E, že môže nastať k fixácii, síce sme ju nepozorovali, ale teda predpokladáme, že áno, na základe výsledkov, čo sme dostali, pretože tam nepôsobí žiadna selekcia, takže myslíme si, že sa zafixujú, a keby sa zvýšila miera mutácie, tak je to rovnaký prípad ako v alternatíve A, kde sa môžu rýchlejšie zafixovať, ale reverzné mutácie to môžu spomaľovať. V úlohe 5 sme sa teda zamerali na to, že či keby v alternatíve A ten čas sme pozorovali oveľa viacej generácií, a teda dlhší čas, tak si myslíme, že by sa tie mutácie, alebo teda alela 1, že by sa zafixovala.
A to aj v prípade, ak by bola zvýšená miera mutácií, tak by opäť dochádzalo asi k rýchlejšej fixácii, avšak, tak ako hovoril Vlado, dochádzalo by častejšie aj k reverzným mutáciám. Takže v úlohe 6 sme mali za úlohu teda spraviť genotypový strom a teda ako vidíme, máme tu 4 jedincov a vlastne mutácie sme si označili od 1 až po 5. Tam, kde je jednotka, vlastne vznikla mutácia na tej danej pozícii. Takže prvý genotypový strom, ktorý sme robili, môžeme vidieť túto jedinca X2, ktorý nemá ani jednu mutáciu a vlastne mutácia, ktorá vznikla, mutácia číslo 4, oddeluje tohto jedinca od ostatných jedincov a teda vidíme, že táto mutácia 4 sa preniesie do jedinca X4, ktorý má navyše mutácie 1 a 2. A ďalej tu vznikla mutácia číslo 3, ktorá sa aj s mutáciou číslo 4 preniesie do jedinca X3. A ďalej tu môžeme vidieť, že vznikla ďalšia mutácia číslo 4, ktorá vlastne môže byť reverzná mutácia, preto sa jednotka zmení na nulu a teda mutácia zanikne. Druhý strom, ktorý sme pripravili, je taktiež tu máme jedinca X2, ktorý nemá žiadne mutácie a ďalej, až tu vznikne mutácia číslo 3, ktorá sa ďalej preniesie do jedinca X1 a ďalej sa preniesie do jedinca X3, kde sú aj dve nové mutácie 4 a 5. Jedinec X4 má dve nové mutácie 1 a 2 a tu vlastne vznikla druhýkrát mutácia číslo 4. Vlastne dali sme sem oba tieto stromy, pretože sme sa zhodli, že to bude možno zaujímavé, keď to sem dáme, ale teda myslíme si, že oba vzniknú s rovnakou malou pravdepodobnosťou. Môžeme ísť ďalej. Takže fenotypový strom sme robili na základe odlišnosti jedincov v počte štetín a vlastne môžeme vidieť, že jedinec X3 a X4 má 6 štetín, čiže budú na rovnakej pozícii. Ďalej jedinec X2 má 0 štetín, čiže ten musí byť najďalej od týchto dvoch jedincov, ako vidíme na tuto strome. A ďalej jedinec X1 má 2 štetiny, ktorý je vlastne v strede medzi nimi. Takže v úlohe 7 sme sa teda zamýšľali, že čo nové sme sa z dát dozvedeli a dozvedeli sme sa to, že sila selekcie môže byť naozaj veľmi silná a taktiež to, že vzhľadom na to, ako bol tento systém nastavený, tak tie mutácie vznikali veľmi rýchlo a taktiež sa aj pomerne rýchlo zafixovávali alebo mali potenciál sa pomerne rýchlo zafixovať aj do oblasti, kde nepôsobila selekcia. No a aké sú nejaké limitácie tohto systému, tak napadá nás hneď viacero, napríklad to, že selekcia je veľmi jednoduchá, vlastne v prírode väčšinou pôsobí viacero činiteľov naraz, takisto miera mutácie je naozaj obrovská, keď si predstavíme, že v prírode sa dejú mutácie s frekvenciou 10 na minus 9, tu je frekvencia obrovská. Takisto aj populácia 10 jedincov je veľmi malá, generácie sa neobnovovali, čiže naozaj vidíme, že tento systém má viacero limitácií a keby sme sa mali pozrieť na to, ako by sme ho pozmenili alebo čo by sme spravili, ale zároveň, aby sme ho zachovali jednoduchým, tak napríklad, čo by bolo zaujímavé sledovať je, že ako sa zmení dynamika populácie, ak by sme introdukovali pomocou migrácie nejakého nového jedinca s veľkým počtom štetín, ako by sa zmenila celá dynamika. Takže čo nás vlastne zaujalo a čo nás najviac bavilo, bola kolektívna práca so spolužiakmi. Pripomenuli sme si prácu s Excelom a zaujímavé bolo pozorovať teda silu selekcie. A teda tak konkrétne mňa teda osobne bavilo riešiť tie genotypové a fenotypové stromy. Lauru bavila práca s Excelom a tvoriť grafy a Vlada a Ivu bavila tá simulácia, tá prvá úloha, vlastne hádzanie tých kociek a hranie sa s tým. A týmto vám ďakujeme za pozornosť.